Takže čaute ľudia a vítajte v mojom prvom videu. Dúfam, že sa vám bude páčiť, toto je môj nový kanál a chcel by som hrozne moc dosiahnuť 1000 odberateľov. Tak ja by som už išiel na to. No, dobrá, poď do customky. Dávam Downtown Bank, dávam hard a poď. Neviem, či mám dať ešte hlasnejšie, ale skúsim dať ešte trochu. Nemusíš. Je to nejaký typek, toho vygekujeme. A som na tebe. Dobre, daj ready. A hádam to dáme. Zatiaľ sme asi ani To by sme mohli. Zatiaľ sme asi ani raz neprehrali, tak kikuj. Lebo v tomto sme my experti. Nestihol si samo kiknúť. Nestihol. Ty expert. Stíhaj. A samovi prosím neposielajte friend requesty. Mne môžete, ale najprv mi napíšte na Discord. Meno je miskopr1. Ja som ťunťa, ja som sa preklikol a kúpil som delayed response. No dobre, nevadí. Nevadí, poď hrať. Dobrá. Počkaj, ja mám kick loadout. Počkaj chvíľu. Dobre, dávam si no track. To už nejde zmeniť? No keď nič. keď si ready locked, tak už nie. Tak poď, daj. Dobre, takže. A ideme na ticho. No ale toto nemáme dať na ticho, keď mám trošku taký. No, samo. No dobre, skúsme aspoň. Takže toto bude náš nový kanál. Budeme tu točiť hry prevažne. Aha, ja budem mať svoj kanál. Povedz, jak sa volá tvoj kanál. Každý bude mať označený svoj kanál v popisku. Áno. Ja budem mať označený jeho kanál v môjom popisku. On bude mať môj kanál v jeho popisku. Budeme točiť hry ako Roblox, Minecraft, možno nejaké ostatné hry, keď nás budú baviť. Satisfactory sériu plánujeme, No, ale to sú zatiaľ iba plány. Plánujeme. Počkaj, ja ho dám. Všetko nemusíš dávať. Ja musíš. Tak ale to si nemusíš dávať. Dobre. Takže ja si dám masku za chvíľku, ale ten. Ketchup máte mi? Bude ten ale. Ten bude. Aha, tak nemusíš pípať. Počkaj, niekto ma videl. Kamery máš. Kamera. Disablujem. Už som ju pukol. Pozor, page D. Držíš? No dobre. Hej, držím. Ja by som išiel z hora. Pozor, niekto ťa vidí. Kamera. Dobre, jedna je už dole, ďalšia je už dole. Ty si že Jak sa hádžu tie nože? Daj si trojku, alebo kde to máš vypnuté a potom si hodíš. Ja mám Ten môže podľa mňa najlepší. Ja mám stanky. Á, niekto ma vidí. To mňa, ale v pohode. Pozor, ale ty tu nahávaš zabitých gardov, ktorí nemajú pagere. Pozor si dávaj. Dobre, takže... To nevadí. Však ale keď neodpovedáš dlho, tak sa ti zapne alarm. Takže tu, na tomto kanáli budeme točiť... Počkaj. Pozor. Civilista, nevadí. Pozor. Je tu jeden sekuriťák ešte. Pozor, hen tam je civilista. Kamera vidí. Kde je kamera? Ale no... Tak to volá. Kamera. Dobre, nevadí. Poď, zapínam drill. Dobre, takže na tomto kanáli budeme točiť veľa rôznych hier teda, ako som už hovoril. To nejde otvoriť. Budeme sa snažiť, my máme teraz taký cieľ, že 1000 odberateľov. Že keď dáme 1000 odberateľov, tak budeme hrozne veľmi šťastní. Takže ak nás chcete podporiť, tak stlačte to tlačítko odberu dole. Zvonček zapínať nemusíte, ale ak by ste boli takí dobrí, tak aj ten zapnúť môžete. My sa samozrejme nebudeme hnevať. Vydrž chvíľku potom. A niekedy plánujeme aj hry s vami. Áno, s vami, ale neviem, jak to ešte spravíme, ale to je ešte času dosť. A nikto tu nikde není. Ani poliši nejdu. Dal si už drill? Hej, už je dávno daný. Vydrž A chvíľku. druhý není? Nie, iba jeden sa drilluje. Ja neviem, či to strašne nehučí. Hej, už idú. Dobre. Au, cez dvere. Tak ti
takto, bráško. Táto strašne kope, táto gana. Pozor, pozor, pozor. Šilďák. Juj, dá. Trochu už tu vyliezlo. Samo. Obrániš ma chvíľku? Lebo teraz som chvíľku nedá, obrániš ma? Budem sa snažiť. Tu som pri drille, alebo neviem pri drille, tu som v tej rohu schovaný. No, ja som niekde vonku. Tak nebuď vonku. Sprint ale na top, nemám na to, že držím. Toto je hard? Hej, toto je hard. Je vidno. Neviem, triafať. Nie, toto je na elektroniku. Tá moja pištolka je strašne krivá. To je akým bočky, ty ani ja nemám rád, lebo nevedia triafať s nimi ani. Ja idem sem na bok. Aj z tejto strany idú. Ja idem sem a daj mi minútu. A to sa nedá 10 sekúnd strieľať s týmto. Čiže to ti Nevadí. hrozne rýchlo skape. No dobré. Už som tu za chvíľku naspäť, len som si musel... Jaj, sekla mi hra. Nie, typek je takým štítom. Však ja mám tie granáty. Choď odo mňa. Typka s tým štítom sme napchali. Mne strašne to seká, ale neviem prečo. Teraz nám treba, aby sme vyhrali, nám treba zobrať asi 3 alebo 4 tie balíčky. Tam budú také skrinky vnútri, ktoré sa budú otvárať asi minútu. Takže to musíme potvárať a tam to musíme doniesť do tej dodávky. No, mám encoding overloaded v OBS-ku. No hej, Tak, hádam pôjde. to bude ešte zabava sa snažiť dostať tie videá pod 15 minút, keď nie sme overení telefónnym číslom. Neplánujem to To je... Na čo berem dosti? Môžeš okná zaprknovať, ale to ti na nič. Ako? Prídeš okno, To je máš úplne na nič. F-ko podržíš, je to na nič, lebo maximálne tak si to pohoršíš ty sám. Už je to otvorené, poď. Hneď idem. Jaj, tá bolela. Aha, tak 3 peniaze nám treba. Čo nám treba? 3 peniaze. Ja beriem 2 kusky zlata, ale teraz sme pomaly jak slimák. Pôjdu tam ku tebe. Pozor, Tam mám pomaly ako čo? jak slimák. Ja už budem mať asi ten druhý bek, teda hádam. Ty robíš stranu. Však tu sú peniaze na poličke. Ja som sredný, nevadí. Ja môžem 2 zobrať, tak hoď mi, ja môžem 2 zobrať. Áno, dobre. Máme tu. Ideme zobrať 4, alebo to ideme úplne vyčistiť. Jau, to čo bolo? Však tyrgaska. Nie! Párik, Pozor. granadír. Jaj! Boli. Ideme preč? Nehodil si to tam. Ideme preč? Hej. No, No, pekne. takže sme získali pár peňazí. Dokopy 300 000 Ja mám 478. dolárov. Ja mám 478. No a takto sa hrá Notoriety. Neviem, koľko minút už streamujeme. A ja by som to video už aj kľudne ukončil. Na prvé video to podľa mňa dosť stačilo. Aj dosť dlhé to bolo. 11 minút už natáčame. Áno, tak ahoj!